Pán Mikulec, ďakujem, že ste súhlasili s rozhovorom. Ďakujem pekne za pozvanie. Vy ste boli vo vláde 2020-2023, tak by ste boli jeden z najviac odvolávanejších ministrov vnútra. Nepodarilo sa vás odvolať a paradoxne teraz vystupujete ako najväčší kritik ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. Tak boli ste v jeho topánkach, viete, ako ten rezort vyzerá, aký je to náročný rezort. Aj v tých tlačových konferenciách, ktoré ste mali počas vášho pôsobenia, ste napríklad hovorili o stabilizácii policajného zboru. Tak prečo toľko kritiky na adresu Matúša Šutaja Eštoka? No tak, lebo je to objektívne, veď sledujem a počúvam policajtov, hasičov, horských záchranárov, počúvam zamestnancov ministerstva vnútra, vidíme všetci, celé Slovensko vidí tie jednotlivé kauzy Matúša Šutaja Eštoka, toho, akým spôsobom vystupuje, ako nagarantoval všetky možné veci, keď prišiel do funkcie a nesplnil z toho absolútne nič, respektíve teda, aby sme boli objektívni, splnil možno len mizivé percento, no tak potom samozrejme, že je objektívna kritika. Nevidím na tom nič zlé. No ale akože sa vám hlásia tí policajti? Viete to priamo od nich, alebo viete to z médií, sprostredkovania? No ja viem, veľa vecí viem aj priamo od policajtov, od hasičov, horských záchranárov, od ľudí, ktorí pracujú na civilných miestach na ministerstve. Samozrejme, že ja chodím medzi ľudí, pohybujem sa po Slovensku. Mnohí rodinní príslušníci, ktorí majú doma policajta, hasiča, ma oslovujú a hovoria, že taká je situácia. A poviem to na príklade, teda áno. No povedzte konkrétne, že čo vám hovoria napríklad hasiči alebo horská služba. Poviem príklad, napríklad tie hasičské autá, ktoré sa tu rozoberali mesiace. No tak samozrejme, že tie hasiči sú nespokojní, veď to vidia, reálne to vidia, čo im tam doviezli. Reálne vidia, keď minister Šutaj Eštok povie na tlačovke, že tie autá super, bude to nová technika. A ja som prvý ktorý chcem, aby hasiči mali dobrú techniku, aby mali kvalitné autá, lebo v konečnom dôsledku je to pre nás, pre občanov. Každému, keď bude horeť čokoľvek, tak chce, aby prišli hasiči na profesionálnej technike. Ja som prvý, ktorý zdvihnem ruku, áno, treba im ju kúpiť. Ale nie, aby to bolo predražené a ešte aj to príde a prehrievajú sa napríklad brzdy. Ja som bol osobne sa pozrieť na to auto, keď prišlo. Osobne som tam tú ruku položil a som sa popálil. A to sa len teraz začalo prehrievať v týchto vodoch? No to sú tie nové auta. To sú nové auta, ktoré dostanú. Čiže ja potom samozrejme, že vnímam tie hlasy tých hasičov a toto isté sa týka horských záchranárov, ktorí sa sťažujú, že požiadavky mali rôzne a nechodí im žiadna technika nová. Napríklad, že mnohé nákupy sa zastavili, že ich je stále menej. Ľudia od nich očakávajú na svahoch, na horách, že budú zachraňovať. Tí ľudia sú unavení, je ich málo. Nedostávajú, absolútne ich nikto nepočúva. Sťažujú sa, že minister vnútra ide niekde do regiónu, ide navštíviť hasičov, ale už na horských záchranárov si neurobí čas. Ale pani Kurilovská tam chodí pravidelne, že to majú nejak podelené. Ale pani Kurilovská, pri všetkej úcte, pani Kurilovská nemá žiadnu, by som povedal, autoritu medzi týmito zložkami, pretože, a tým nechcem nikoho urať, to hovorím tak, ako to dostávam, pretože pani Kurilovská je veľký teoretik a mnohým veciam, čo sa týka hasičov ani horských záchranárov, nerozumie. No a druhá vec, že keď aj si ich vypočuje, čo je fajn, tak potom nedokáže presadiť tie zmeny, ktoré oni požadujú. Takže toto sú dôvody, prečo tá kritika. A čo sa napríklad týka stabilizácie policajného zboru, tak vy sám viete, že to nie je jednoduché. Ano. Je to záležitosť, pokiaľ je to finančná záležitosť, sa to už týka rozpočtu, máme tu konsolidáciu a tak ďalej, versus bezpečnosť v mestách, v Bratislave, v Starom meste, v rôznych častiach mestských. Takže nie je to jednoduchá záležitosť. To berem, to s tým súhlasím. Nie je to jednoduché a vrátim sa k tomu, čo ste na začiatku povedali. Ten rezort je veľmi zložitý. Ten rezort je ťažký, to je pravda. Ale viete, nemôže niekto nagarantovať, nasľubovať a povedať, že dám hlavu náklad za policajtov a budem sa za nich biť ako medveď a potom neurobím pre nich nič. No veď samozrejme, že tí policajti to potom vnímajú veľmi negatívne. A poviem ďalší príklad. Keby pán Matúš Šutaj Eštok zobral len čiastočne to, čo sme mu zanechali, myslím v zmysle návrhov na úpravu platov tarifných, dneska možno nemusel mať tie problémy, ktoré má s tými policajtami v zmysle stabilizácie, v zmysle nespokojnosti tých policajtov. Pretože áno, ja tomu rozumiem, že ten rezort má dlhé roky, má 100 milióny napríklad deficit alebo dlh investičný. Chápem, že
nedá sa z jedného rozpočtu zvýšiť všetko, čo by si tí policajti, hasiči treba želali, alebo tie platy. Ale dalo sa aspoň čiastočne niečo urobiť. My sme to pripravili, tú zmenu tarifných platov bola pripravená, napísaná. Dokonca to bolo urobené tak, že by boli veľké úspory v rámci samotného rozpočtu ministerstva vnútra, kde by sa dalo naozaj využiť mnohé, že by sa zrušili riadiace pozície a preklopilo by sa to na tie výkonné pozície a tak ďalej a tak ďalej. Toto bolo pripravené. Ja nehovorím, že príspevok 5 000 eur, ktorý zoberie jeden policajt, je zlý. On je dobrý pre toho policajta, ale je to jednorazový príspevok. O toto policajtom nikdy nešlo. Lebo to je jednorazová vec, ktorá pomôže jednému konkrétnemu človeku, ale nezastabilizuje ten systém. Policajti chcú byť stabilní v zmysle... Ste v kontakte aj s odbormi? S Sám? vedením odborov? Akože, alebo tieto poznatky, ktoré máte aj od nich, alebo prediskutované, alebo od jednotlivcov? Takto, nemôžem povedať, že by som bol v kontakte priamo s funkcionármi odborovými, to nie. Ale samozrejme som v kontakte s mnohými ľuďmi, ktorí sú súčasťou odborových organizácií a tí samozrejme aj v rámci toho, čo sa deje na tých rôznych ich stretnutiach odborových, tak ma informujú o tom, či sa niečo pohne alebo nie. No tak týmto sprostredkovaným spôsobom som. Vaše meno bolo pretraktované minulý týždeň alebo pred 2 týždňami v súvislosti s kauzou kadetky Mišky postrelenej, ktorej brat a jeho kamarát preliezli váš plot, alebo čo to bolo, ocitli sa na vašom pozemku, údajne ste ich poznali, chceli niečo s vami prediskutovať alebo sa spýtať, boli tam pár sekúnd. Vy ste to dali celé na súd a ten súd skončil tak, že im dal pokutu 300 eur. Mňa len zaujíma, že vzhľadom na to, čo sa tej rodine stalo, že prečo ste sebe nenašli nejaký ľudský rozmer, že prečo ste to vôbec riešili súdnou cestou? A teraz vás poopravím, lebo je to úplne inak, ako hovoríte. Keď títo dvaja chlapci pod vplyvom alkoholu išli a teda so záujmom sa so mnou porozprávať. Ale poznáte ich? Nie, no vysvetlím. Dobre. So záujmom sa so mnou akože porozprávať, ja som nebol doma. To viem, hej, že ste tam neboli. Takže keď zvonili, nikto im neotváral, za bežných okolností, keď vám nikto neotvorí, no tak nebudete hľadať palicu a nebudete preskakovať plot. To poprvé, to je prvý point. Druhý, keď teda už preskočili ten plot s tými palicami, no tak v tom okamihu ich tam našiel, keď to tak mám povedal, vtedajší príslušník úradu na ochranu ústavných činiteľov. Bol strážený váš dom? Áno, samozrejme, tak ako dom každého ministra vnútra. Ten ich našiel teda pri tom čine a ten privolal samozrejme aj hliadku policajnú a na základe toho, že boli teda prichytení, lebo jeden ušiel z tých dotyčných, toho potom až dohľadali neskôr, no tak začali úkony. Ja som prišiel až pár hodín potom, samozrejme som poskytol polícii plnú súčinnosť, chceli kamerové záznamy, chceli tieto veci. Ja som nepodával ani trestné oznámenie, ja som nič neriešil ani so súdom. A kto to potom podal? No, preto hovorím, keďže boli prichytení príslušníkom policajného zboru, no tak sa začali tie úkony procesné priamo na základe toho, že bol a prokurátorka začala konať a tá podala aj obžalobu, nie ja. No, ale tým nechcem zľahčovať tú vec, ktorú oni urobili. Ja som sa zúčastnil aj na súde, ja som bol aj vypovedať. Ani raz som nepovedal, že požadujem neviem aké tresty, ani nič. Ja som aj povedal, že je mi ľúto napríklad toho brata Miškinho, lebo úplne rozumiem tej jeho situácii, v ktorej bol nešťastný. Zaplietol sa bohužiaľ s tým druhým kamarátom, viac si vypili, ako bolo potrebné a tá emócia sa prejavila. Ja to ľudsky rozumiem tomu, ale bohužiaľ spáchali niečo, za čo nie je normálne, aby ste preskakovali plot s palicou v ruke a chceli sa aj s niekým rozprávať. Áno, ale tá sadzba tam bola veľmi vysoká. To potom akože to navrhla prokurátorka? Áno, samozrejme. Ja som v týchto veciach, ešte raz opakujem. Vy ste mali právneho zástupcu? Alebo ste Nie, sa sám ja som nepotreboval. Ja som figuroval v tomto celom ako poškodený, ale ja som nepodával ani trestné oznámenie, takže
Lebo z ľudského hľadiska mňa to zaujalo, že namiesto toho, aby ste, lebo však vlastne ona bola kadetka, chcela byť policajtka, namiesto ľudského prístupu, že ja som mal ľudský pomoc jej, tak vlastne stala sa táto vec, ale aj z toho sa podľa mňa dalo ešte nejak vykučkovať. My sme Miške už v tom okamihu, keď dokonca ten brat pil v tom podniku, už v tom okamihu sa Miške pomáhalo. Ja osobne som za Miškou bol v nemocnici svätého Michala, kde sme ju previezli. Ale Miška mohla byť prevezená do nemocnice svätého Michala až potom, ako bol jej zdravotný stav to umožňoval. A to ten brat v tom okamihu nevedel. Oni sa išli spýtať, že prečo, že či má nárok na to, aby mohla byť ošetrená. Už vtedy, keď sa išli pýtať, už vtedy sa tie veci diali, aby bola prevezená do nemocnice svätého Michala. Len rozumiem, že ten brat to nemal odkiaľ vedieť, tomu chápem, ale už vtedy sa to dialo. Ale nie je to skôr nedorozumenie, než trestný čin prečín? Ale ešte raz, zbytočné náklady na súd? Nedorozumenie je to, ale z ich strany. Ak by počkali na druhý deň trebárs, keď som bol doma a prišli by normálne sa spýtať, tak by som im to takto normálne povedal a vysvetlil. Kľudne by som toho brata, lebo ja som tej Miške, čo sme mohli, sme jej pomohli. A je mi ľúto, čo sa stalo, ale bohužiaľ to nebola moja chyba, že ju postrelili na Akadémii policajného zboru. Práve to bolo nedostatok celého systému a mnohé porušenia, ktoré sa tam diali za pani Kurilovskej, keď viedla akadémiu. Práve na základe toho, že boli zistené tie mnohé porušenia, ku ktorým tam došlo, na základe ktorých sa mohla ocitnúť zbraň s ostrými nábojmi pri výcviku, tak bola pani Kurilovská odvolaná z funkcie rektorky Akadémie policajného zboru. Vy sa to snažíte samozrejme dať do polohy, že sa obhájiť, že nie, ja sa neobhajujem. Nie, ale teraz myslím z pozície ministra. Nie, ja sa vôbec neobhajujem. Ja hovorím všeobecne, nie je normálne za akýchkoľvek okolností. Každý máme z ústavy právo na domovú slobodu a nikto nemôže preskakovať si ploty. Čiže to oddelme. A ja ešte raz hovorím, ak sa bavím o tej ľudskej stránke, znova opakujem, ja som sa vždy vyjadril, že mi je ľúto aj toho brata Miškinho. Ja som nerobil žiadne kroky voči nemu, ani voči tej druhej osobe, tomu druhému pachateľovi. Ja som nepodával trestné oznámenie, dokonca som aj na súde, keď som vypovedal, som povedal, že ja absolútne necítim žiadnu nejakú zášť alebo nejaký hnev alebo čokoľvek, čím by som týmto chlapcom chcel priťažiť. Odvolal sa niekto? Ja netuším. Neviete? Nemyslím si, pretože toto myslím, ten súd, ktorý bol teraz, myslím, 2 týždne alebo 3 týždne dozadu, tak to bol, myslím, že už odvolací, lebo oni už raz boli odsúdení a oni sa odvolávali a toto už bolo odvolacie konanie. Takže myslím si, že už je to uzavreté úplne. V nadväznosti na to, čo ste hovorili, teda ja som to myslela tak, že vy keď ste boli minister vnútra, takže boli ste v topánkach, ja neviem, pani Kurilovskej, viete, čo obnáša ten rezort, alebo Matúša Eštok. Ale vtedy vám bolo vyčítané to uzemnenie tých 2 vrtuľníkov, ktoré boli za nejakú veľkú cenu. Tak ako to spätne bolo? Lebo za vrtuľníky bolo zaplatené a neviem, či v dnešnému dňu lietajú, či tam nebol nejaký úrad pre verejné obstarávanie, alebo niekto dal na to plombu. Jedna vec je uzemnené vrtuľníky a uzemnené vrtuľníky boli Mil-171, ruské vrtuľníky, ktoré v tom čase ešte lietali. Teda keď sa začala vojna na Ukrajine 24. februára 2022, tak hneď potom pár mesiacov samozrejme začali sankcie voči Rusku. Tie sankcie znamenali aj to, že bol obmedzený prístup k servisu na ruskú techniku, náhradné diely a tak ďalej. Firmy, ktoré dokázali zabezpečovať generálne opravy na vrtuľníkovú techniku, ruskú v tomto prípade, pomaly neboli schopné tie generálne opravy robiť. Mali sme od nich aj písomné stanoviska, že nevedia nám zabezpečiť generálnu opravu. Preto sme vtedy rozhodli, že musíme veľmi rýchlo začať obstarávať vrtuľník nový, pretože tieto 2 ruské vrtuľníky, keď postupom času budú uzemnené, čo sa dalo predpokladať, tak jednoducho by ministerstvo vnútra a jeho zložky, najmä polícia, hasiči, ale aj horskí záchranári, ktorí využívajú vrtuľníkovú techniku na napríklad záchrany v horách, tak by zostali bez vrtuľníka viacúčelového. Bol by iba jeden malý vrtuľník, ktorý je dodnes, ktoré rovnako tak boli kúpené za ministra Kaliňáka úplne
by som povedal, že zbytočne, ale to je na odbornú debatu. Takže preto sme rozhodli, že ideme do priameho rokovacieho konania, pretože presne o tom hovorí zákon o verejnom obstarávaní. Že pokiaľ nastanú podmienky, či časové, že nie je alebo tieseň a tak ďalej, tak vtedy sa dá ísť do priameho rokovacieho konania, čo v konečnom dôsledku potvrdil aj Úrad pre verejné obstarávanie 2 rozhodnutiami, ktorý nám dal za pravdu. Že ten vrtuľník Augusta 189, ktorá dnes lieta, vďaka Bohu. Čiže aj lieta. A lieta, samozrejme. A to je tá dráha, čo bola jedna za cenu 2? Nie. To je za 13 miliónov. A teraz minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok minulý týždeň oznámil súťaž 3 vrtuľníkov viacúčelových, jeden za 44 miliónov. My sme kúpili za 13, on teraz ide kúpovať jeden za 44. Tak ja sa pýtam, čo je predražené. Že záchranári nemajú, tak možno, že teraz budú mať už. No, ja sa obávam a keby to tak bolo, ja znova budem len rád, aj keď teda si zoberte, dajte do porovnania 13 miliónov viacúčelový vrtuľník. A cenovo? A 44? Tak za 44 miliónov by sme my kúpili 3 také vrtuľníky. A veľmi rád by som ich dal horským záchranárom priamo do hôr a veľmi rád by som dal jeden k dispozícii hasičom. Ale teraz idú jeden kúpiť a obávam sa, že znova to bude súťaž, pretože mám také informácie zo zákulisia, že tá súťaž je pripravená opäť na vrtuľníky typu Black Hawk od pána Strnada, čo sú pre využitie v rámci ministerstva vnútra, polícia, hasiči, horskí záchranári úplne že zbytočné vrtuľníky. To sú vojenské vrtuľníky, ktoré majú svoje opodstatnenie v rámci armády, pokiaľ sú vyzbrojené, pokiaľ majú všetky systémy také, aké majú byť. OK, ale nie pre potreby napríklad horských záchranárov, ktorí potrebujú mať vrtuľník špecifický dohovor a špecificky napríklad do Vysokých Tatier, kde vám každý pilot, ktorý vie niečo, a ja som bývalý pilot, tak môžem o tom hovoriť. No, tak potom u vás aj z toho tak každý pilot, nie? Áno, každý pilot vie, čo to je lietať vo Vysokých Tatrách. Ale čo s tým má pán Strnad? Ja nehovorím, že s tým má, ja hovorím, že mám také informácie. No lebo už minister Kaliňák nakúpil olietané vrtuľníky Black Hawk do armády a teraz mám informácie, že tie vrtuľníky, pretože minulý rok si ministerstvo vnútra prenajalo z firmy patriacej do portfólia pána Strnada jeden vrtuľník Black Hawk na to, aby akože asistoval v prípade potreby hasenia. A mám informácie, že a preto tá cena, veď to sú 3 vrtuľníky za 133 miliónov, veď to je obrovská cena. Keď si zoberete ešte raz, my sme kúpili jeden špičkový vrtuľník, ktorý je používaný v mnohých krajinách sveta ako záchranársky, aj na hasenie, ale aj na činnosti, ktoré potrebuje naša polícia. Veľmi dobrý za 13 miliónov. Oni idú kúpiť 3 vrtuľníky za 133, to znamená, vychádza jeden vrtuľník niečo vyše 44 miliónov. No ale hovorím, že možno potom, že záchranári, keď hovoríte, že to sa... tie Black Hawky sa nedajú využívať v horách? Ja netvrdím, že nedajú, ale je to zbytočné. To je ako keby ste povedali... Zbytočne drahé? Samozrejme, ale aj zbytočne. To je vrtuľník, to sú naozaj veľké špecifikácie. Je to v prvom rade určený vrtuľník na činnosti v rámci ozbrojených síl, v rôznych bojových situáciách. Ten vrtuľník je príliš ťažký na niektoré činnosti je vhodný, to nepopieram, len hovorím, že tá kombinácia pre Slovensko, preto aby mali zabezpečené policajti, hasiči, horskí záchranári, tak jednoducho toto sú absolútne zbytočné a aj zbytočne cenovo náročné vrtuľníky. Čo sa týka aj údržby. A to vám odtiaľ z ministerstva? Alebo máme informácie? Tak sa pohybujem v tejto branži, pani redaktorka, roky, takže zase mám aj ja svoje zdroje. Tak v poriadku. A mňa vždy ma fascinovalo a nikdy som nemala príležitosť sa vás spýtať, že vy keď ste boli minister vnútra, keď ste boli, tak vlastne keď ste boli ešte dávno na ministerstve obrany, tak vtedy premiérka Radičová vás zbavila previerky. Vy ste to namietali na súde, súd dal teda im za pravdu. Vy ste potom namietali, že mala zlé informácie. Ona vás vlastne odvolala vtedy, zbavila previerky. Ale ako ste by mohli fungovať ako minister vnútra bez previerky? Tak ako fungujú všetci ministri, lebo majú zo zákona výnimku v rámci zákona o ochrane utajovaných skutočností. Každý člen vlády má teda zo zákona bezpečnostnú previerku. Áno.
Ale nie každý má na to previerku alebo na to dokumenty. Ešte raz. Čo by A ste to je mali, presne nie? ten spor, do ktorého sme sa dostali, keď som ja bol v pozícii ministra a ten spor sme vyhrali de facto. Keďže tvrdil Národný bezpečnostný úrad niečo, my sme tvrdili iné a dal nám samozrejme aj potom za pravdu tie relevantné inštitúcie, pretože keď raz máte výnimku zo zákona, ktorá hovorí o tom, že ste osoba spadajúca do výnimky pre bezpečnostnú previerku, tam sa nerozdeľuje to, či máte previerku národnú alebo NATO. Toto sú naše nedostatky legislatívne, keď to tak mám povedať, lebo to nemá nič spoločné s previerkou NATO, alebo NATO, aby ste mali certifikát NATO, tomu sa hovorí, na dokumenty utajované v rámci NATO. Samozrejme, že musíte mať národnú previerku, lebo tú previerku nevykonáva NATO. Ten preverovací proces vykonávajú naše orgány. Hej. Polícia, Slovenská informačná služba, vojenské spravodajstvo, podľa toho, kde to spadá. A až keď máte národnú previerku, tak potom môžete mať certifikát NATO, ktorý vám určí teda, že môžete sa oboznamovať aj s dokumentami z NATO. No a každý minister spadá do výnimky, že má národnú previerku. Tým pádom automaticky samozrejme je oprávnený sa oboznamovať aj so skutočnosťami, ktoré sú NATO alebo EU classified. Takže toto... Že nie je to, že niekto vám to čítal a potom vám z toho povedal výcud. Keď ste nemali previerku, mohli ste si to normálne Samozrejme, čítať? že sú. A nebol porušený žiaden zákon potom? No, nie, samozrejme, že nie. Ale samozrejme, že sú na ministerstve, pretože tých dokumentov chodí veľmi veľa, ale sú na to určené osoby, ktoré sa s tým oboznamujú a samozrejme to nie je v moci ani sile každého jedného ministra, aby trebárs čítal úplne všetky tie materiály. Keď si spomenieme na tie roky 2020-2023 a potom spätne, čo sa dialo, však ono to bolo klasifikované alebo neformálne povedané, že vtedy začala vojna v polícii alebo nejak vrcholila vojna v polícii medzi tými zložkami. Vy ste boli minister a teraz, keď sme sa spätne pozerali alebo si vypočuli tie nahrávky, tak vaše meno sa tam veľmi často spomínalo. Respektíve spomínal sa minister. Vy ste to v inej televíznej alebo diskusnej relácii popreli, že nešlo o vás, tak akého ministra mohli spomínať? No, Školstva? ťažko povedať. Viete, ja som pri tých rozhovoroch nebol osobne, takže čo tam Ale padlo... Kysel povedal, že Kysel ide za ministrom. Tak za akým ministrom by išiel? Ja neviem, Kysel mohol ísť za rôznymi, za ministrom spravodlivosti, alebo ja neviem, za akým ministrom. To bola Kolíková, nie? No, bola ministerka. vtedy, tak, ale to sa tak hovorí, viete, za ministrom. Ale nechcem teraz špekulovať, ani niečo vymýšľať, lebo viete, to sa dá veľmi ľahko teraz rôzne príbehy si povymýšľať, veď tých príbehov aj vzniklo veľmi veľa. No aj verzií Aj verzií veľmi veľa. Ale ja som pri tých rozhovoroch nebol a povedzme si úprimne, aj mnohé z tých vecí, ktoré vyšli na povrch tých nahrávok, alebo sme zistili, že sú zmanipulované a že boli rôzne poprekrúcané, že boli v mnohých z tých nahrávok, veď dokonca mnohé z nich Robert Fico, keď bol teda v opozícii, tak používal na tlačových púšťali to a potom sa zistilo, ako boli zmanipulované. A vy ste zase púšťali nahrávky z Čifár. Ešte raz, ale nahrávky z Čifár neboli zmanipulované. Ale neboli legálne získané. Boli. Jasné, že boli. Ale čo, pod akože rúškom pytliactva? Ale jasné, že áno, však to potvrdil, dokonca to potvrdil aj súd, dokonca to potvrdila aj inšpekcia, že sú legálne získané tie nahrávky, takže toto by som nespochybňoval. A ja hovorím o tom, že nahrávky, ktoré používal Robert Fico, tak boli cielene manipulované v zmysle, že tam boli vynechávané vety alebo vynechávané slova, tak aby to zmenilo nejakým spôsobom kontext tej vety a tak ďalej. Tak aj Tréma bola tak, že keď s nej boli povytrhované veci, tak to bolo mimo kontext a preto potom sa aj rozhodli to zverejniť v celku, aby to dávalo v poriadku. zmysel. A to je to, čo sme hovorili a čo hovorili aj samotní napríklad Čurilovci, ako sa im hovorí, že od začiatku tvrdili, veď zverejnite to v celku, tie nahrávky. A už vtedy, keď to začalo, oni upozorňovali na to, že oni zrazu Fico a podobní ľudia, ktorí s ním stáli na tlačovke, mali nejaké prepisy nejakých rozhovorov. A zaujímavé bolo, že tí, ktorí boli obvinení, tí policajti okolo Jana Čurilu, tak tí sa k tým nahrávkam nevedeli dostať oficiálne. Veď to je nonsens. Ako v trestnom konaní viete veľmi dobre, že poznáte ten proces, že keď tak v prvom rade má mať prístup advokát alebo teda samotný obvinený do spisu, a nie nejaká nezainteresovaná osoba. V tomto prípade to bolo naopak. A Robert Fico to zneužíval.
A ja sa dodnes pýtam, odkiaľ mal tie nahrávky. Ale to bola taká hantírka v Nie, obhajoby, to nebola hantírka, pani odkiaľ boli redaktorka. získané. A my vieme, Viete, odkiaľ boli získané? tušíme odkiaľ, však kto ich mal. Tým Oblúk mal tie nahrávky. A preto ste ho chceli rozpustiť? Ja som ho nerozpustil. Tým Oblúk zakladal. To je zase, vidíte, toto sú preto debatíme. Áno, však preto to chcem vysvetliť, že toto sú tie veci, ktoré vznikajú, tie rôzne verzie. Lebo Tým Oblúk bol založený na základe dohody policajného prezidenta vtedajšieho a riaditeľa úradu inšpekčnej služby. Tým nezakladá, to nebol ministerský tím. Áno. Hej? A títo dvaja sa potom, aj keď ten tím mal myslím, policajný prezident a riaditeľ úradu inšpekčnej služby sa dohodli, že ten tím potom rozdelia, že ho rozpustia, lebo boli už získaní. Takže nie ja. Pán Mikulec, kto bol na čele týmu Oblúk? Diana Santusová. A jak dopadla? A čo jak si tam, dopadla? ale čo si o nej rozprávali? To chcem povedať. Oni tu videli... Pani redaktorka, dobre, veď fajn. Ja netvrdím, že takto by sa malo rozprávať na verejnosti, ale poviem to úprimne a veľmi otvorene to poviem. Ja som prešiel kolektívy v mojej práci od toho, keď som lietal cez rôzne kolektívy. A úprimne, povedzme si, či sa v tých kolektívoch nepoužívajú niekedy aj expresívne výrazy. A to teraz hovoríte presne to, čo aj... Nie. Ja to hovorím veľmi úprimne, lebo je to tak. Pán Mikulec, každý hreší, akurát, že v tom kontexte, viete, keď tam hovorili, akože musím vám oponovať, lebo keď hovorili napríklad na Kováčika, že ho musíme za neviem čo s prepáčením a Moby Dick a tie kresby, ktoré si tam, alebo tam, čo mali. Ale ešte raz, pani redaktorka, fajn, ja hovorím, že OK, môžeme sa tu baviť o nejakej etickej polemike v zmysle, či by sa malo alebo nemalo, ale hovorím to veľmi úprimne, v tých kolektívoch, a to sa netýka len chlapov, to sa týka aj žien. Však súhlasím. A sa bavia rôznym spôsobom, ale viete, čo je dôležité? Dôležitý je potom ten reálny stav. Či sa to udeje, neudeje, ako sa to udeje. Veď teraz, keby sme zoberme teda paralelu Chata v Čifároch a to, čo to odznelo tam. Veď tam mladý Gašpar, ktorý je dneska na pozícii riaditeľa SIS, hovoril o tom, keď Kaliňák odišiel, že by mu pichol vidličku do čela. Ale ešte raz, ale to je to isté. To, že si to vydiskutovali, ja si to neviem predstaviť. Vy máte kamarátku, ktorá by, keď odídete z miestnosti, hovorila o vás, že by vám pichla vidličku do čela. To neviem, ale ľudia sú rôzni. Ale tu musím oponovať tým, pán Mikulec, že oni... To boli opoziční politici, ktorí vtedy nemali v rukách osudy ľudí ako policajti, samozrejme, že mali. Ale to je to isté. Ktorí rozhodujú o osudoch ľudí, pokiaľ sú stíhaní. Ešte raz. Tí operatívci robili na niečom v kolektíve, v uzavretej skupine, nevediac o tom, že sú odpočúvaní, to berem, sa bavili nejako. Zoberte teraz, keby teraz zobrali aj vaši poslucháči, ktorí sú v rôznych kolektívoch, a povedzme si úprimne, či sa v tých kolektívoch nebavia o šéfoch, o neviem čo. A ako by to vyzeralo, keby tie mnohí z tých poslucháčov v tých kolektívoch boli zrazu odpočúvaní, o čom by nevedeli, a potom by sa to púšťalo na verejnosť, ešte by sa to aj zmanipulovalo, ešte by sa to tak, jak to robil Fico a kolektív, že ešte by tam povypúšťali rôzne veci, aby to vyzeralo, že to bolo inak. Ako by to vyzeralo? Mnoho z tých ľudí by sa zrazu ocitlo v pozícii, že no ale ja som to takto nemyslel. Tak to by bolo. Súhlasím, aj tak musím opäť oponovať tým, že keď sa bavíte so známymi alebo niekoho ohovárate, tak nemáte vtedy v rukách, nie ste v pozícii vyšetrovateľa, operatívca, ktorý hovoril o ľuďoch, ktorých osudy mali v rukách, pretože ich vyšetrovali, stíhali a tak ďalej. Vyšetrovali a stíhali ich na základe dôkazov. A už v tom čase, napríklad, keď si zoberieme Dušana Kováčika, keď teda už sa rozprávali o tom Moby Dickovi, tak už Dušan Kováčik bol vtedy v tom čase predsa obvinený. Už bol dokonca zadržaný. A nič z toho, čo tam bolo možno, ja ani neviem, či keď vy hovoríte, že nejaké obrázky, či čo si tam posielali, to ani neviem. Nie, že oni tam mali nejakú fotku. To neviem, to neviem, lebo to som ja nevidel. Ale čiže to chcem povedať, že viete, jedna vec sa povie, druhá sa urobí, to je dôležité. A ja nechcem tým zľahčovať to, že sa bavili nejakým expresívnym spôsobom, ale len hovorím, a povedzme si to úprimne, lebo teda keď sa bavíme úprimne, kto
z ľudí nezažil situáciu, kedy si trebárs v uzavretom priestore v kolektíve zanadáva na šéfa, zanadáva na kolegu, Ale to o tom zanadáva sa nemusíme čo. ani baviť. O úplne inej rovine hovoríme, ale registrujete, že dovoláci senát, čo povedal na adresu pána Kováčika, čaká sa ešte na písomné rozhodnutie, to by malo byť 12.3. No všetci čakáme na to písomné rozhodnutie, uvidíme, čo v tom písomnom rozhodnutí bude. A vy čakáte? Samozrejme, Ste zvedaví, čo som tam zvedavý, napíšu? čo tam bude, lebo jedna vec je, ja sám som to zažil, ja viem, čo to je mať rozsudok, jedna vec je povedať A to ste ústne mysleli, lebo ja rozhodnutie. som videla v jednej debate, že bol som a ja na druhej strane, čiže to ste mysleli, to mi nebolo jasné, čo ste mysleli samozrejme. vtedy. Akože keď je človek, že neviem, trestne stíhaný alebo má Áno, pletačky so zákonom, nazvime to. No ja som mal opletačky so zákonom na základe toho, že mi podhodili do auta policajti, respektíve príslušníci vojenského spravodajstva SD kartu s nejakými dokumentami. A to bolo v čase, keď viedol policajný zbor Tibor Gašpar. A Tibor Gašpar veľmi dobre, no áno, je to tak. Akože to chcete povedať, že oni to zosnovali? A samozrejme, však ja mám o tom rozsudok a ten rozsudok jasne hovorí, v tom rozsudku je to napísané. Ja mám rozsudok, kde je napísané, že išlo o účelovú diskreditáciu, kriminalizáciu mojej osoby. Sú tam výsluchy jednotlivých policajtov. Tí policajti sa priznali k tomu. Dobre, ale čo s tým má Tibor Gašpar? Že bol vtedy šéf, dobre. Bol vedúci, bol a zúčastňoval sa porady, na ktorej sa táto vec dohadovala. Takže to teraz vlastne, keď vy aj v Národnej rade bojujete proti nemu, tak to je taká osobná pomsta? Vôbec nie. Nie. Z mojej strany to vôbec nie je osobná pomsta. Ja som to povedal, ja to hovorím otvorene, pretože mám rozhodnutie súdu, kde to je napísané, že išlo o účelovú kriminalizáciu mojej osoby. To, že Tibor Gašpar bol vo vedení policajného zboru vtedy, to je fakt, takže ja sa nemám za čo nejakým spôsobom ani obhajovať inak. Ale to nie je z mojej strany vôbec osobné, absolútne. Keby to bolo osobné, by to vyzeralo inak. Ako sa pozeráte na to rozhodnutie Mestského súdu Bratislava, ktorý vlastne vidí trestnú činnosť u Čurilovcov? Teraz myslíte, Mestský súd Bratislava vidí trestnú činnosť? Áno, lebo vlastne tam išlo o to, že v niektorých skutoch, akože tie mainstreamové médiá akože oslavovali, že Čurilovci, že vlastne neviem, že či sú zbavení viny, alebo že čo sa bude ďalej diať, ale Mestský súd tam vlastne vyslovene povedal, že tam vidí trestnú činnosť v ich činnosti. No ja neviem o tom, lebo ja viem o rozhodnutí Mestského súdu v zmysle rozhodnutia ministra vnútra, keď ich postavil mimo službu, kde boli tie rozsudky v prospech Čurilovcov. Niektoré boli v prospech, ale Zatiaľ zároveň niektoré ešte neboli. Áno, zároveň niektoré neboli. Ale neviem o tom, že by súd konštatoval, že vidí nejakú trestnú činnosť, lebo jedna vec je, že Mestský súd rozhodoval vo veci postavenia Čurilovcov, každého jedného z nich mimo činnú službu. To nemá nič spoločné s tým, čo sú oni obvinení v trestných konaniach. Takže ten Mestský súd nemohol rozhodovať o týchto veciach. A čo sa týka toho, v čom boli obvinení v tých trestných veciach, tak teraz predsa súd neprijal obžalobu. Lebo nevidel trestnú činnosť v ich konaní, ale naopak ten súd povedal a konštatoval, že vidí zaujatosť toho vyšetrovateľa. Jasnú. A to je vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby. Čiže to je úplne naopak, ako hovoríte. Súd povedal, že nevidel trestnú činnosť v konaní Čurilovcov, ale naopak videl zaujatosť vyšetrovateľa úradu inšpekčnej služby, ktorý ich obvinil. A dokonca súd povedal, že ak by tú obžalobu prijal, tak by ich musel prepustiť. Teda respektíve zbaviť obvinenia. Tak? No, lebo jednoducho ten vyšetrovateľ bol zaujatý. No takže teraz, preto ale o tom som bol presvedčený od začiatku, ja osobne, že jednoducho toto bola politická kauza na Čurilovcov. Toto bolo spolitizované. To nemalo nič spoločné s reálnymi dôkazmi, to nemalo nič spoločné s tým, že by reálne sa preukázalo čokoľvek, napríklad aj z tej slávnej správy SIS, ktorá bola účelovo prinesená aj do parlamentu a čítaná Borisom Kollárom. Absolútne nič sa z toho nepotvrdilo. Ale vy si myslíte, že mali dostať ten štatút chráneného oznamovateľa? Oni ho mali, pani redaktorka. Ja viem, že ho mali, ale že či mali právo ho dostať. Lebo sa aj hovorí o tom, že ho dostali, že nemali na ňo nárok. Hovorí všeličo. To sme zase pri tých... Môj názor je, lebo samozrejme ja som nevidel tie všetky dôvody na základe, alebo dôkazy na základe ktorých rozhodoval úrad
na ochranu oznamovateľov, to je v jeho kompetencii, ale ak ten úrad rozhodol, že tie veci, na základe ktorých on sa rozhodoval, sú dostatočne na to, aby im pridelil štatút chráneného oznamovateľa, tak samozrejme ja nemám absolútnu žiadnu pochybnosť v tom, akože o tom pochybovať. Veď potom, kde by sme sa dostali a bohužiaľ vidíme dennodenne, kde sa dostávame, keď tu pochybujeme o inštitúciách. Keď sa Robertovi Ficovi nepáči jedného dňa, že teraz nebude proste úrad na ochranu oznamovateľov, lebo ten úrad si dovolil dať pokutu Šutajovi Oštokovi za to, že porušil zákon, tak ho zrušíme. Veď takto nemôžeme fungovať v demokratickej krajine. Oni ho nechcú zrušiť, oni ho chcú nechať. Zrušiť. Ale tam si myslím, že je skôr... Tam je dokonca napísané, že zrušiť. Ale tam ide o to skôr, že kto vedie ten úrad. Však ale, predstavte si, že teraz by bol teraz ste to, úrad, pani redaktorka, povedala. Ale väzby tej pani. Nie väzby. Však to Jaké je väzby? manželka zakladateľa Progresívneho Slovenska. Ako keby vy ste ho viedli. Ešte raz nie. Lebo viete, to... Na jednu stranu, a presne toto je to také naše slovenské, na jednu stranu my veľmi radi používame, že malé Slovensko, že však na Slovensku sa všetci poznáme, aj v tých funkciách, veď to stále máme Kto nemá s kým väzby, prosím vás pekne. Tu my chceme, že predseda Najvyššieho súdu nemá väzby, že by sme nenašli väzby na niekoho, neviem koho, kto by na neho... Teraz to hovorím ako s prepáčením som si vybral iba funkciu, ktorá ma napadla, nemyslím to adresne na nikoho. Ale kľudne si zoberme, že premiér nemá väzby, veď vieme veľmi dobre premiér na koho všetkého má väzby. Veď... Aj vy máte. No každý máme väzby na niekoho, keby sme chceli, tak nájdeme, že viete čo, ale toto sú nie je dobré väzby. Ale to nie je, keď toto je veľmi zlá cesta, akože to potom naozaj môžeme za chvíľu si povedať, že tu nemáme žiadnu inštitúciu. Áno, ale to si teraz protirečíte, lebo to je základ politického boja, že politický sa poukazuje na tieto veci. To je v poriadku. Politický boj je jedna vec. Ale úrad na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti nemá absolútne nič s politikou. To treba rozdeľovať. Tento úrad bol zriadený a veľmi dobre vieme, ako ťažké ho bolo de facto postaviť. Koľko trvalo vybrať aj tú pani riaditeľku a teraz zrazu, keď absolútne nikto ani zo súčasnej koalície, vtedy, keď sa to tvorilo, veď oni predložili ten zákon. Áno, ale keby som to mala a vtedy nemali absolútne nič proti riaditeľke. Keby som to mala zrkadliť, tak vy ste vo vláde a šéfkou toho úradu je, neviem, sestra Roberta Fica. Tak vám to nevadí? No pokiaľ by si plnila... No, teraz si to plnila akože... Nie, ale to chcem dopovedať. Keby robila to, čo má robiť na funkcii, myslím, v zmysle zákona, no tak prečo by mi to malo vadiť? A myslíte, že za nás neboli ľudia, ktorí boli spájani so Smerom vo funkciách? A boli? A jasné, že boli. Že ste všetkých povyhadzovali. Ale prosím vás pekne. Však ešte aj tých prednostov všetkých ste ale povyhadzovali. kde? No ale nie, my sme ich vymenili. No, ale aj teraz si ich vymenili. Ale za nás slúžili mnohí. A nie všetkých. A nie všetkých. Sa to robí, a nie všetkých, to podotýkam. Takže. Mnohí napríklad generálni riaditelia na sekciách za mňa ako ministra na ministerstve vnútra zostali tí, ktorí boli aj za Sakovej. Lebo ja rozdeľujem ľudí, viete, na dobrých a zlých. Nerozdeľujem ľudí na tých, ktorí sú spojení teraz. Lebo ja tvrdím, že mnohí z tých úradníkov, veď si zoberte na tom ministerstve, pracujú ľudia 20-30 rokov. No tak veď oni vymenili kariérnych takých ľudí, no však ktorí to tam sú úradníci, odborníci. veď na tom je postavená štátna správa, veď bez tých úradníkov tá štátna správa nebude fungovať. To sú ľudia, ktorí majú skúsenosti, ktorí majú takú tú inštitucionálnu pamäť a tak ďalej. Však to sa nedá všetkých vymeniať. Pozrime sa, čo sa stane, keď sa všetci vymenia. Teraz to vidíme v priamom prenose. Veď tie nominácie na mnohých úradoch sú absolútne neschopní ľudia, prepáčením. Myslíte okresné a prednostoria? Myslím to vo všeobecnosti. Myslím vo všeobecnosti. Veď sme mali príklad riaditeľa geodézie kartografie úradu. Veď ten človek, keď sme si ho zavolali na výbor po tej veci, keď napadli ten portál geodetický, veď ten človek nevedel vysvetliť základné veci z fungovania toho tak úradu. Tak každý má mediálne No počkajte, na úrovni. ešte raz, to neboli mediálne, to nebolo vôbec mediálne, to bolo na výbore pred poslancami. On nevedel, ja som tam bol... O výbore hovoríte. O výbore hovorím. A dávali sme mu otázky bežné, čo sa ľudia pýtali. On nevedel odpovedať. Tak ale by ste mali takých ľudí vo vláde. A ešte raz, veď ja tu preto hovorím, že sme mali ľudí každý aj... vie, pán Mikuláš, že keď niekedy aj vás zaskočilo, že ste vtedy vyhrali voľby
A Nás to nezaskočilo. je problém s ľudskými zdrojmi, myslím si, celkovo na Slovensku, s kádrami schopnými, ktoré Ešte raz, ovládajú chod štátnej správy, jazyky a tak ďalej. Registrujete, čo som povedal? Ja som povedal, že ja som si vážil ľudí, ktorí boli odborníci a ktorí boli na svojich miestach ako odborníci. A ja som ich nevyhodil len preto, lebo tam boli aj za Smeru. Tak, ako sa to deje teraz, že kopu šikovných policajtov napríklad boli povyhadzovaní z funkcií len preto, lebo tam boli za našej vlády. A to sú profesionáli, to sú šikovní ľudia, ktorí absolútne nič nemajú s politikou. Ale však oni aj sami niektorí odišli. Ešte raz, veď keď sa sám niekto rozhodne, to je v poriadku. Ja hovorím o tých, ktorí boli nie sami, že sa Ale teraz rozhodli. myslíte Čurilovcov? Nie, hovorím aj mnohí, Aj. ktorí nemali s Čurilovcami, ani sa nepoznajú, ani nič. Ako ste sa pozerali na to, čo sa dialo po tom, čo bola vlastne tá vláda Ľudovita Odora a bol nominovaný pán Šimko za ministra? A vtedy bol vlastne ten spor medzi pánom Šimkom, pánom Hamranom a pani prezidentka sa vtedy rozhodla pre pána Šimka. Vlastne veľmi rýchlo skončil na tej funkcii kvôli, môžeme to tak možno skrátkovito povedať, kvôli Čurilovcom a čo sa dialo v tej skupine, v tejto oblasti. Ako ste sa na to pozerali vy? Ako by ste to vyriešili vtedy? Opäť to trošku poupravím, ak dovolíte. Nebolo to kvôli Čurilovcom. Bolo to kvôli nominácii konkrétnej osoby na funkciu na úrade inšpekčnej služby. Pána Ďurku, nie? Pán Ďurka. No, však. No, ale dobre, tak povedzme, že to bolo kvôli Tak. nemu. A ja som sa na to pozeral vtedy samozrejme už z pohľadu poslanca a musím úprimne povedať, že ja som nepochopil konanie vtedajšieho ministra Šimka. A to nechcem povedať, že nepochopil som ho v zmysle tej konkrétnej nominácie, ale nepochopil som to, lebo dôvodom nebolo toto, že pán Ďurka išiel na úrad inšpekčnej služby, to bol začiatok. Dôvodom bolo, že pán Šimko, teda podľa vyjadrení vtedajšieho ešte stále prezidenta policajného zboru Štefana Hamrana, si žiadal informácie zo živého spisu, ktorému on odmietol dať a povedal, že toto tolerovať nebude. Čo ja absolútne súhlasím. S tým absolútne súhlasím, lebo minister nemá čo mať informácie zo živých spisov. Nemá. Ani vy ste nemali? Ale som nemal ani jednu. Ale v tých komunikáciách idem za ministrom. Preto hovorím, komunikácie, viete, Že to ste nebol vy, hej? to je jedna vec, že čo sú v komunikáciách, druhá vec je realita a nemal. To môžem naozaj povedať s plnou vážnosťou, že nemal. Minister môže mať informácie, samozrejme, treba poviem príklad pre médiá, ak o tom rozhodne vyšetrovateľ, a len do tej úrovne, ktorú povolí vyšetrovateľ. Ale v tomto prípade, teda ja to viem z tých medializovaných vecí a to, čo sa dialo a čo teda sa riešilo medzi Štefanom Hamranom a pánom Šimkom, v tomto prípade išlo o to, že pán Šimko chcel viac informácií, ako povolil vyšetrovateľ a tomu samozrejme policajný prezident Ale toto, odmietol. čo hovoríte, je verzia koho? Pána Hamrana? To vám pán Hamran hovoril? Nie, to však... To tak ste si však to načítali. Tak to bolo prezentované. Ja nemám dôvod neveriť pánovi Hamranovi, to po prvé. Ale po druhé to potvrdil predsa aj rozhodnutie pani prezidentky. Pani prezidentka snáď vedela naozaj tie dôvody a ona odvolala pána Šimka. Takže myslím si, že dala za pravdu. Držíte stranu pánovi Hamranovi? No, určite áno. Keď hovoríte o tých Čurilovcoch, vy sledujete ich cestu, teraz vlastne oni majú aj mediálne výstupy a beriete to, že spravodlivosť teda príde a bude spravodlivý súd alebo nebude a že sa ukáže, oni sa chystajú späť do služby, že tam patria a ako... Priznám sa, že ja to neberiem to takto, či spravodlivosť príde alebo nepríde. Ja si myslím, že na Slovensku by mala spravodlivosť platiť za každých okolností a pre každého rovnako. Naozaj. O tom som absolútne presvedčený. Lebo jedine tak dokážeme potom aj tým ľuďom, občanom, bežným ľuďom povedať, že jednoducho môžu žiť v systéme, ktorý im zaručí bezpečnosť, ktorý im zaručí aj to, že pokiaľ im niekto napríklad ublíži, no tak bude spravodlivo nejakým spôsobom buď súdený, alebo teda aj odsúdený. Ale čo sa týka tých Čurilovcov, samozrejme, že sledujem, lebo ma to zaujíma, patrí to do... A vy sa s nimi poznáte osobne? Nie. Ste sa s nimi nikdy nestretli? Stretol, lebo napríklad na jednej z tých debát sme sa stretli, ale nepoznám, že by som s nimi sa stretával pravidelne, ani nechodíme na pivo, ani na kávu, ani nič podobné.
Ale samozrejme, že vnímam, však celé Slovensko ich pozná. Hej. Takže... Ale je rozdelené, ako je polarizované, čo sa je, týka ale Čurilovcov. nie len vo veci Čurilovcov. Jedni, čo im fandia a jedni, čo ich vinia za tak to, čo sme sa dialo. rozdelení aj pri futbalových zápasoch, No to aj pri áno. hokejových zápasoch, aj pri všeličom možnom. Ale pýtali ste sa, že či to vnímam z pohľadu, že sa chcú vrátiť do práce, alebo... No tak samozrejme, že sa chcú vrátiť, teda dúfam, že sa chcú vrátiť, pokiaľ to teda vydržali tieto 2 roky a ja verím, že sa aj vrátia do tej práce. Čaká ich kopa roboty. Oni chodia aj na tie všelijaké diskusie, tak neviem, či sledujete aj tie diskusie, také tie... Všetky nie, priznám sa, Aj. lebo je toho strašne veľa, čo treba sledovať, lebo táto vláda nám dáva zabrať, čo sa týka káuz a všetkého možného, tak musíme sledovať toho strašne veľa. Takže nie je všetko, Ťažký život politika. ale snažím sa mať prehľad. Vy ste hovorili, obratím lístky, vaše meno rezonovalo, pred voľbami ste hovorili, že vyšla tá kauza, neviem, či to nebol Samuel Migal, keď bol ešte buď novinár, alebo už bol kandidát na poslanca, o vašej chate, pán Delej. A vy ste to vtedy popreli a po voľbách ste tú chatu od neho kúpili, bol aj článok v Pluske. Zase je trošku inak, ale poopravím. No, však poopravte a vy tam aj chodívate? Lebo niekto, že hovorili ľudia, že ho tu často vydávajú. No, v tom čase, keď teda Samo Migal tam bol, On tam bol osobne. on tam bol vraj osobne, ja neviem. Neviem, Ja som ho však tam tam- nevidel, ale teda on tak tam to údajne reprodukoval. bol, hej. Osobne, tak v tom čase, ja som iba povedal, čo bola pravda. V tom čase chata nepatrila mne, ani pozemok nepatril mne. No, de facto de jure. Dobre, Nie. no. De Ale facto. a chodívali ste tam vtedy, De facto. či nie? A sa vám tam páčilo, tak ste tam chodieval chceli chatu. bol som tam párkrát, pretože áno, a to som ja nikdy nepoprel, že ja mám rád aj hory, mám rád aj turistiku a hľadal som miesto, kde by som časom si kúpil alebo postavil chatu. To je pravda a to som nikdy nepoprel. Ale v tom čase, keď on tvrdil, že to je moje, tak to nebolo moje a to teda nebola pravda. Hej. Potom, samozrejme, keď sa tá situácia vyvinula, ja a nikdy som ani nepoprel, že poznám pána Deleja, poznám ho 30 rokov, takže nemám dôvod teraz tvrdiť, že ho nepoznám, poznám. A ja som potom sa dohodol s ním, keďže on mal kúpené tie pozemky, Hej. tak ja som sa s ním potom dohodol, že dobre, ja si tam tú chatu zafinancujem a postavím a pozemok som kúpil od neho až po kolaudácii. Aha, chápam. Na základe zmluvy, o predbežnej zmluve, čiže všetko je absolútne v súlade. Ja som nič nezatajoval, povedal som tak, ako to bolo a samozrejme ju aj priznám v majetkovom priznaní. Je napísaná na mňa, na rozdiel od mnohých ľudí, ktorí majú chaty, kúpené domy a majú napísané na rôznych iných ľudí. Ja som si ju napísal na seba, lebo nemám sa za čo hanbiť. Ja som si na chatu zarobil, ja som dlhé roky pôsobil v zahraničí, v rôznych misiách, aj vojenských. Takže ja naozaj nemám, a mám samozrejme aj hypotéku, takže ja nemám dôvod teraz sa tváriť, že nemal som za čo si kúpiť, postaviť teda, pardon. A niekde ale takúto chatu. rezonovala suma alebo hodnota tej chaty a to sa mi zdalo strašne málo, lebo to je taký zrúb. No a zase zrazu, a to je to ten, lebo viete ľudia... Akože má to aj poschodie, nie? To, No, áno, tak, klasická chata, normálna zrúb. chata. Hej. Ale viete, to zase, lebo No niekto ale tam to... nebola tam, ja som niekde videla cenu 70 000. To je za pozemok. Aha, To je len za pozemok. Preto, lebo ja hovorím, pozemok že... stal 70 000. Pozemok stal 70 000. A to ostatné, ja som to aj zverejnil, aj som to dal do plus 7, že tá To vy výstava... ste dali? Áno, Ja jasné. som myslela, že to ale nejakou investigatívou zistili. Nie, ja som nemám dôvod, akože však ja som tie peniaze neukradol. Platil som to z účtu. Súčasná vláda má všetky možnosti preveriť. Máme len jeden jediný účet, asi 40 rokov, takže môžu sa pozerať, Vy čo tam aj tam je. chodívate na tú chatu? Chodievam, Hej. áno. Ste dobrá partia s takou chatou, s takým zrúbom. No otázka je pre koho. Ale chodievam samozrejme preto som ju chcel. Ja mám rád prírodu, mám rád hory, mám rád športovanie, bicyklovanie, prechádzky a tak ďalej. Takže áno, A máte aj chodievam. psa? Zatiaľ nie. To budem mať nestíhate. až keď budem na dôchodku. A samozrejme, že tú chatu využíva aj moja rodina, pretože aj moja rodina, moja mama Hej. pomohla aj s financovaním, takže my to máme také Spoločný rodinný spoločnú. projekt. Tak.
Už len na záver, pán Mikulec, ja som zaznamenala viaceré debaty, ktoré sa týkajú politických preferencií. Tí analytici politickí a šéfovia prieskumných agentúr si lámu hlavy nad tým, že prečo klesá progresívne Slovensko. Už to bude viac menej 5. agentúra, čo skoro zrejme potvrdí tento klesajúci trend. Poukazujú na to, že hnutie Slovensko, hnutie Igora Matoviča rastie. Tam išlo asi skôr o to, ako som načítala z tých debat, že po voľbách ste zaznamenali prepad preferencií. Igor Matovič sa na nejaký čas odmlčal, len sem tam dával statusy, ktoré potom preberali tie médiá, ale teraz je veľmi aktívny v regiónoch, robí tých 72 stretnutí po Slovensku, vytočíte tie videá, máte aj svoju vlastnú YouTubeovú stránku, máte tam také metalistické logo a také krátke videá točíte. Veľmi ste aktívni na tlačových konferenciách, aj keď teda vyčítate, že vás nevolajú do televízií verejnoprávnej, súkromných. Každú nedeľu máte tlačovku po týchto reláciách, keďže vás tam nevolajú, čo aj teda deklarujete verejne. A tak ako sa vy pozeráte na ten trend preferenčný a tú situáciu v opozícii, pretože Igor Matovič trpí tým, že ako keby vás ako sa to povie, nechcú s vami spolupracovať. No, nie som, priznám sa, ani politológ, ani človek, ktorý má bohaté skúsenosti v prieskumoch. A vždy som bol nastavený aj ako minister, že tie prieskumy beriem len ako nejaký ukazateľ nejakého trendu. Takže nechcem sa púšťať do nejakých hodnotení. Ale čo sa týka môjho feelingu alebo moje nejakej, čo vnímam dennodenne, lebo chodím naozaj veľa, aj medzi ľudí, chodím po uliciach. Dnes mám jeden krásny príklad, ktorý vám potom poviem, z obeda. Takže ja to vnímam tak, že tí ľudia jednoducho zisťujú tú realitu na Slovensku a naozaj to vidia a dneska môžu porovnávať, že boli oklamaní. V mnohých veciach boli oklamaní súčasnou vládou tým, že im sľubovala rôzne veci pred voľbami. Veľmi málo splnili, alebo môžeme povedať, že nič z toho, čo nasľubovali, nesplnili. Skôr naopak. Oni nikde nehovorili pred voľbami, že idú zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry, NAKU a tak ďalej. Nehovorili, nikde to nehovorili. Nie. A vy sa hovoríte, že to chcete späť. Naopak, to máte aj v programe. Však to máme a za to sa nehambíme, práve naopak. Na druhú stranu sľubovali ľuďom lacnejšie energie, lacnejšie potraviny a ľudia dnes vidia reálne, že to nie je a život sa im zhoršuje a tých prípadov pribúda dennodenne. Takže myslím si, že aj z tohto pohľadu, že tí ľudia naozaj zisťujú a majú referenciu, môžu porovnávať napríklad našu vládu v roku 2023, čo sa týka zabezpečenia občanov alebo pomoci občanom, keď to tak mám povedať, že sme im dokázali v čase najväčších kríz, ktoré naozaj nemôže táto vláda ani sa im nesníva o tých krízach, ktoré sme my mali, pandémia, začala vojna a tak ďalej. Vtedy sme boli schopní ľuďom dať rodičovské dôchodky. Boli sme schopní dať daňové bonusy. Boli sme schopní dať 200 eur na deti. Ľudia to reálne videli v peňaženkách. Ľudia reálne videli, že sa im ten život dokáže zlepšovať. Dobre, ale a teraz tí ľudia sú naopak. To neukázali. Ešte raz. Neocenili to vaši voliči. Áno, lebo bohužiaľ na Slovensku častokrát sú nevysvetliteľné javy. Sa stanú, že ľudia majú krátku pamäť a niekedy áno. To treba ale teraz to vyzerá, že rešpektovať. ako keby Igor Matovič sa sníva o tom istom takom výsledku nečakanom ďalších voľbách. Ja by som ani nepovedal, že sníva, ale my sme povedali si v Hnutí Slovensko, že my si budeme robiť tú našu zodpovednú opozičnú politiku a budeme stále hovoriť ľuďom pravdu a budeme stále prinášať to, čo vieme robiť aj z tej opozície, tak to robíme úprimne, lebo máme radi Slovensko. My naozaj máme radi Slovensko. My tu chceme žiť. A tí ľudia to zisťujú. A teraz chcem len povedať, lebo nie sme iba my, ako Hnutie Slovensko v rámci opozície. Samozrejme, že sa snažia aj iné opozičné strany, robia, čo vedia. A ja stále som ten, ktorý som za spoluprácu. Ja stále hovorím o tom, že ak chceme... No, ale to treba dvoch. Samozrejme. No. Vždy. Aj v bežnom živote, na to presne aj v politike. Že to je vážne, ale ja hovorím, pekne o tom hovoríte, ale na spoluprácu, aj na vzťah ja za to aj robím. No. Ja sa viem rozprávať s ľuďmi z každej jednej opozičnej politickej strany, ale zároveň jedným dychom dodávam, že samozrejme, všade by som našiel, keby som bol tak exaktne nastavený, že teraz musím nájsť niekoho, s kým nedokážem spolupracovať, no
asi všade by som takého človeka našiel, ale o tom mne nikdy v živote nešlo. Lebo to je vždy aj v bežnom živote. Súhlasím. Treba hľadať konsenzy, treba hľadať spôsob, ako spolupracovať, lebo ak chceme všetci, a to je bez ohľadu teraz na to, či nás počúvajú ľudia Z ktorého spektra? z ktoréhokoľvek spektra. Ak tu chceme žiť na Slovensku, ak chceme, aby sme tu mohli chodiť do tej prírody, aby tu ľudia mali prácu, aby mohli zarábať, aby mohli vychovávať svoje deti, aby mohli cestovať, mohli si užívať život, tak by sme sa všetci mali zamyslieť nad tým a mali sme si povedať, že čo chceme, ako bude vyzerať Slovensko v ďalších rokoch. To znie všetko super, ale ja som chcela povedať to, že je pravda, že opozičnú politiku najvokálnejšiu robí Hnutie Slovensko, ale je to viac menej postavené na jednej osobe. No, otázka je, ako to vnímate, keď to zoberete, lebo ste povedali predtým, že Igor Matovič chodí do regiónov, čo je pravda. Áno, ale vy nechodíte. No a my budeme. Pozor, to budú viaceré etapy, samozrejme. Ale nestreamuje to naživo a tomu vyčítajú. Tak to je otázka, samozrejme, technikália, kde je potrebné počúvať možno aj tých ľudí a možno do budúcna to budeme streamovať. Povedal, že keď boli, to je samozrejme možno, že sa jeho... bál, lebo ľudia si myslia, že sa bál, že bude fiasko, že bude málo ľudí a preto to nestreamuje. Pani redaktorka, ja si myslím, že keď jednu vec môžem povedať o Igorovi Matovičovi, tak poviem, že ten sa nebojí. Takže toto si nemyslím, že je dôvod, že by sa bál. Skôr to bolo, že keď si pamätáte, mali sme pred voľbami také bezochranky, tie debaty, a tie sa streamovali. Tie sa streamovali, bolo to strašne veľa materiálu, strašne veľa, vyžadovalo si to samozrejme aj úplne iné technické zabezpečenie, však sama veľmi dobre viete, že... máte veľký rozpočet. Fajn, len hovorím, že tým sa nejdem vyhovárať, ale to je technikália. Hej? Ak sa to bude streamovať, do budúcna bude. Ale toto je dôležité a prečo to PSK má teda takú tendenciu teraz, že my to stále hovoríme a ja to rovnako tak hovorím kolegom z Progresívneho Slovenska aj z iných strán. Prosím vás pekne, že je veľmi ľahké zatvoriť dvere, je veľmi ľahké niekoho dávať na druhú koľaj a hovoriť, že s týmito nebudem spolupracovať, ale je veľmi ťažké potom niekedy tie dvere možno otvoriť. A ja to dávam aj za príklad. Viete, že si zoberte, že z toho Progresívneho Slovenska, bez ohľadu na to, ja tam poznám veľmi veľa šikovných, naozaj múdrych ľudí, ale mnohí z nich nemajú skúsenosť z riadenia štátu. Či chcú alebo nechcú, nemajú. Nevedia, majú zvládnutú možno teóriu, ale tá prax častokrát je iná. Ešte rilsy dobre, majú zvládnuté. Ale tá prax je častokrát iná. A ja im len to hovorím, že naozaj na Slovensku nemyslím si, že je dobrá cesta odhadzovať od seba zo spolupráce ľudí, ktorí už tú skúsenosť majú. A častokrát mnohú aj v iných kariérach, ako majú samotní napríklad niektorí ľudia z Progresívneho Slovenska. Čiže ja len to hovorím. Aby sa každý, samozrejme, však každý máme svoje chyby. Aj ten Igor Matovič má svoje chyby. A ja ich mám. Každý máme svoje chyby. Nie sme ideálni. Ale treba, aby sme si všetci sa zamysleli nad tým, kde chceme žiť. Lebo ja chcem žiť na Slovensku. Ja som mohol za svoju kariéru sa rozhodnúť žiť v mnohých krajinách. Pochodil som veľa, žil som 7,5 roka v zahraničí. Pôsobím tu a tu chcem byť. A toto si myslím, že je veľmi dôležité, lebo preto aj sa to odzrkadluje, to, že máme radi to Slovensko, sa odzrkadluje aj v tej našej politike. My to robíme naozaj úprimne pre tých ľudí, snažíme sa. Nehovorím, že sme urobili chyby. Urobili sme. Ľudia vás zažili 3 roky a povedali, nazývajú to, že hrôzomláda. No, to ktorí to ľudia nazývajú? Ktorí ľudia? Veľa ľudí, voliči. No, ale mne hovoria mnohí ľudia... boli zamknutí. Ešte raz, ale ešte zamknutí. Na celom svete boli zamknutí a ešte horšie, ako boli na Slovensku. No jasne, samozrejme, to môžem... Ale však to je na inú debatu, na inú pandémia. reláciu, kľudne, keď si urobíte čas, ja vám poviem mnohé veci, ktoré ešte neodzneli, lebo ja som viedol tie krízové štáby ako minister vnútra. Takže kľudne to porozprávam, lebo to ľudia vôbec netušia. Takže ja len to chcem povedať. A mňa stretávajú ľudia aj dneska na obede. Vôbec. No a čo sa vám stalo na obede? No a presne, pýtal sa ma, bol som sa nájsť a pýtal sa ma čašník, že prosím vás pekne, že to mi vysvetlíte, ako je možné, že jeden balkón na Kukurici stal 70 000 eur, keď ten človek mi hovorí, my sme teraz prerábali byt pre syna a stál ma celá prerábka aj so zariadením 37 000. Toto sú problémy, ktoré riešia ľudia. Toto sú problémy, že to nevedia pochopiť. Jeden balkón 70 000, stolík pod televízor 8 000, to sa nedá pochopiť. A mne hovoria ľudia, viete čo, za vás, za vašej vlády, áno, mal som daňový bonus, mal som príspevok na dieťa, keď má 2-3 deti, tak to cítili tí ľudia,
Mali sme moji rodičia mali rodičovský dôchodok, no bolo nám lepšie za vašej vlády, ako nám je teraz. To hovoria ľudia, dennodenne sa s tým stretávam. Ešte sa chcem spýtať, že neviem presne teraz, ktorý opozičný váš partner hovorí o tom, že vždy, keď je nejaký problém, tak nabehne, alebo vo vláde, tak nabehne Igor Matovič, ako keby vás dávali dokopy, že vy idete spolu vládnuť so Smerom, alebo niečo také v takom zmysle. Ako to vzniklo? To ja vôbec neviem, netuším a je to hlúposť. Pre nás je akákoľvek spolupráca so Smerom ako červené sukno pre býka. A akýkoľvek z koaličných týchto partnerov je pre vás červené sukno pre býka? Ale my sme to jasne povedali. My sme sa vyhranili, lebo my jednoducho s ľuďmi, ktorí sú v Smere, alebo poviem to takto, nie zo stranou Smer, zo stranou Hlas, zo stranou Republika, my si nevieme predstaviť spolupracovať. Ale zase opoziční si s vami nevedia predstaviť. Tak čo budete? V poriadku. Len tak lehce ešte raz, veď my im to hovoríme a to vidieť aj na tých prieskumoch. Veď fajn, ak im tá matematika vyjde, že poskladajú to z tie 4 opozičné strany, my budeme radi, my sme im povedali, ak budete potrebovať našu podporu, pomoc, my vám ju dáme, ale my si budeme robiť našu opozičnú pomoc. No a máme prevrat 2027. Za čo majú ľudia hlasovať. A tam sú veci, kde... A pokiaľ by vás chceli za partnera, alebo potrebovali vaše percentá, tak budú musieť súhlasiť s tými vecami, čo si tam ľudia odhlasovali. To viem. Ešte jednu vec by som sa chcela spýtať, že ako vy sa pozeráte na tie také, by som povedala, veľmi také agresívne vystupovanie Igora Matoviča a pána Pročka v parlamente. Minulé tam nejakú novinárku, tam ten Pročko za ňou furt chodí a furt sa jej niečo pýta a neviem čo. To, čo sme videli pred Vianocami, akože jedno, čo musím uznať, že vy sa nezapájete do týchto invektív slovno-fyzických, ale vám sa to páči také? Alebo váš volič si to žiada? Alebo prečo to také? Nemyslím si, že si to žiada a ani mne sa nepáči akékoľvek násilie. To chcem zdôrazniť vôbec. Ale tu musím trošku poupraviť znova, lebo aj ten december, keď máte na mysli tá bitka v tom parlamente, a to máte na mysli? Pán Pročko, pán Pročko tam mal s Puškárovou z Hlasu v garáži, s novinárkou, však to je pri tom som nebol a priznám sa, ja sa povedať. priznám, že áno, ja napríklad mám s tým často problém, že je to vyjadrovanie niekedy zbytočne hlasné alebo expresívnejšie, áno, nie je to moja šialka kávy a na druhú stranu každý sme nejaký, no tak niekomu sa to páči, niekomu nie. Nepáči sa mi ani častokrát vystupovanie mnohých poslancov z koalície, ktorí si robia posmešky, ktorí nám nadávajú. Častokrát to samozrejme ľudia nevidia, lebo to nezachytia. Reakcia, no. No ale akcia z ich strany, hej? Ja netvrdím len, ale hovorím, že aj. Že to nie je... Hovorím samozrejme... Prestrelky slovné tam budú vždy, ale hovorím o tých vulgárnostiach, ktoré podľa mňa tam nepatria. Musí byť tie ľudia si už hovoria, že to nie je parlament, to je cirkus, však áno, ale nepáči sa mi napríklad aj to, že Erik Vlček hodil fľašu po Igorovi Matovičovi. Prázdnu. No ale hodil. No ale však tam... Nepáči sa mi, že Dušan Titel ho napadol. Nepáči sa mi. Chránili tie poslanky tam. Ale viete, vy neobhajujte ich. Neobhajujem. Lebo to je tiež agresivita, ktorá potom vyvolá reakciu. My sme videli, čo sme videli, však to mal asi 1 000 000 videní tie zábery. Čiže presne ako hovoríte, že akcia vyvolá reakciu, samozrejme. A inzultovať poslankyne poslancom ako v parlamente, však sme počuli, čo tam aj Igor hovoril. No ale aj o niemu. Preto hovorím, že samozrejme však ja by som bol by som najradšej, a ja osobne, keby parlament bola pôda, kde sú len slovné prestrelky, argumentačné, ale bohužiaľ častokrát, a to môžem veľmi úprimne povedať, že mnohé tých zákonov, ktoré predkladala koalícia, veď aj tá emócia bola tak vybičovaná pred tými Vianocami, keď tam priniesol ten prílepok Tibor Gašpar, alebo kto ho priniesol Gluk, s neviem s kým, ohľadom tých kajúcnikov, zase trestný zákon. Veď to sú také zásahy do spravodlivosti a do právneho štátu tejto krajiny, že to sa bez tej emócie, keď vám záleží na ľuďoch, keď vám záleží na tom, aby tá spravodlivosť fungovala pre všetkých, veď to je normálne až do oka bijúce, že všetko to bolo robené len preto, aby to pomohlo Gašparovi. Tá emócia tam musí byť. On to poprel, ale raz sa to môže aj vám zísť. Nie. Ale zase vy nechcete, aby tie sádzby trestné, aby sme išli smerom na východ a nemecké a
európske. Pani redaktorka, my chceme, aby A išli nie do platy, doby, aby platy mali ľudia kamennej. tak ako na západe. To chceme, aby sa ľuďom žilo tak dobre ako na Áno, západe. však dobre, to A čo sa týka tieto vaše týchto trestných, hampírky. nie, to je pravda. A to je, čo sa týka trestných kódexov, fajn. A to je napríklad, a v tomto súhlasím aj s podpredsedom KDH Karasom, ktorý jasne povedal, veď už za nás, za našej vlády, ja som sa zúčastňoval tých Áno, však rokovaní. on to, keď bol minister, Presne však on tak. robil ten široký... On robil tu, kde sme sa zúčastňovali mnohí. Ale to bolo to, že to boli návrhy na úpravu trestných kódexov na základe konsenzu odbornej verejnosti. To sa dá tomu vytknúť, že nie je to konzultované. Čiže odborná verejnosť, ale nie je politik, že príde sa do parlamentu pod pazuchou nejaký Pani Kolíková čo robila? Ale ešte raz, na základe konsenzu odborníkov, na základe toho, že tí odborníci mesiace sedeli a prišli k tomu, že dobre, fajn, ak v tomto vidíme, že zníženie trestov prinesie osoch, znížme ich. Ale teraz vidíme, celé Slovensko vidí, že oni znížili tresty, trestné sadzby, znížili aj tie premlčacie lehoty. A ako sa to prejavuje? Kriminalita. Ešte raz, ale tuto sa bavíme. A ústava pomohla, zmena ústavy pomohla ľuďom. Toto ľuďom nepomohlo nejako. Sa zvyšuje kriminalita, bezpečnosť ľudí. Dennodenne vypisujú ľudia, ktorí majú ukradnuté bicykle, ukradnuté autá, ukradnuté neviem čo a nevedia sa domôcť pomaly pomoci policajtov. Veď takto to nemôže fungovať. Máme tém na ďalšiu reláciu. Pán Mikulec, ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem za rozhovor a za pozvanie. A za odvahu. Ďakujem pekne.